Hello, hello. No, ja som zabudol, že vlastne update, že vám mi staré replay nepôjdu urobiť. Tak nič. Sorry. Chcel som ju urobiť trošku viacej, ale fakt som zabudol na to, že update a že vlastne táto hra neponúka od prehrávania replayov zo staré verzie. Tak si rovno šupneme tú najväčšiu novinku, ktorú v podstate máme od včera v hre. To znamená dve nové superlode, aka tier 11. Jedna je Edgar, druhá je táto Patrie. Patrí je francúzska bitevka na 11. tíre, aby sme sa rozumeli. Je to v podstate prebustená republika, ktorá má jednu delovú väž navyše, vrátanie vyšších HPčiek a samozrejme tým, že oveľa väčšia, masívnejšia, tak aj horšie obratnosti, ale uvidíme, ako to pôjde, teda ja respektíve viem, ako to dopadlo. Samozrejme, Nixo aj včera aj písal, ja vám potom poviem k tomu aj pár slov ku koncu. Každopádne toto si možno trošku zrýchlime, nech sa Nixo niekam dostane. Patria 431 mm kanóny, 30 sekúnd má v základe reload s modulom adrenalinom kľudne okolo 22 po koncu, takže tam není úplne problém. Čo sa týka dostrelu 26,6 duším v základe, že to je fakt masívny dostrel, brutálny. Takže to zase treba povedať, že ako presne ako repa, proste hold francúzske dela. Niekedy sú super, niekedy sú také troliace. Uvidíme, čo to tu Nixo zahral. India sa tam už rovno cúva, výborne. Tak uvidíme, jak sa Nixo k tomu dopracoval, pretože ja som takisto včera Patry hral na streame. Niekoľkokrát po sebe. A ku koncu už to boli akože fajn hry, ale ja musím povedať, že som asi čakal o tej lode viacej. Viac v zmysle, ja som mal totiž to pocit, že dojde buržuň so silnejšími delami a ja som nevedel, aké má spotrebné doplnky Patria, že či tam má reloader na hlavné dela alebo nie. No a ako náhle som to včera uvedel v tom prístave, že teda nemá, že to má len boost na rýchlejšiu plavbu a má to len heal, tak si hovorím fajn, tým pádom možno tá buržuňa furt ako doslova taký francúzsky battlecruiser križený s bitevkou bude ešte možno stále trošku zábavnejšia, ale aj tá Patria nemusí byť špatná, lebo predsa len keď je to prebustená republika, republika je výborná bitevka, tak tým pádom aj tá Patria môže mať takéto svoje miesto v tejto hre a tie francúzske bitevky ja celkovo mám veľmi rád, takže ja osobne som bol akože plný očakávania, myslím, že kto bol včera na streame to počul. Kto náhodou nevie, tak si to môže reálne pozrieť v zázname na YouTube celého updateu z toho updateového streamu klasicky, to znamená tam uvidí, ak som aj nastal kapitán a všetky ostatné veci. Nixo tiež poslal screeny, takisto modulové kapitána, takže aj na konci tohto videa si môžete pozrieť celé nastavenie lode, ale ja musím povedať, že jak je tá loď masívne veľká, tak samozrejme jednak ten HP pool, ktorý má. To znamená HPčka, ktoré má na sebe, znamená, že samozrejme ohne a všetko ostatné vám proste narobí strašný bordel na tej lodi, pretože pri takom počte HPčiek a vyratávaní, že ohne sa rátajú práve z počtu HPčiek a percent HPčiek, ktoré máte na lodi, tak tým pádom, bohužiaľ, tie ohníky vám robia strašnú paseku. A tým, ako ste masívni, vidíte, má otočené kormidlo a ako tá otočka, ten oblúk je fakt minimálny, ide to na štvrtinové otočku, ale extrémne pomaly sa to v podstate točí, je to fakt obrovská loď. No a tým pádom toto není úplne tak manevrovateľné ako Republika. Včera dokonca bola hra, kde som bol ja v Patrii a mal som v týme aj Republiku a bolo to vidno, že tá Republika je oveľa menšia, oveľa hbiteľnejšia, fakt obratnejšia, tým pádom taká, dojde mi fakt, tá repa mi príde osobne, mi tá repa príde ako možno lepšia verzia, ale len skrz toho, že pokiaľ sa chcete dostávať do tých situácií, že chcete využívať tú rýchlosť tej lode na to, aby ste sa približili k superovi a nechcete ich fakt akože snipiť na 20 plus kilometrov, tak tým pádom vy potrebujete aj torpeda dodžovať, aj sa uhýbať, aj manevrovať, aj sa vyuhľovať voči enemákom. A zrovna s touto loďou to ide veľmi, veľmi ťažko, pretože fakt je obrovská. Takže
má megadostrel, má francúzske slušné delá, nie sú najpresnejšie, ale ako treba na to pri hraní s touto loďkou mysleť, že proste to, toto smerom úplne, že dopredu do prednej lani nepatrí. Myslím, že Nix teraz je predvádza, že sa hýbu stále niekde vzadu na lajne a čakajú, čo kde bude. Takže treba proste akože rozlišovať no s tým, že čo všetko vám tá daná loďka dovoluje a nedovoluje. Máme Indiaska. Tak 26 sekúnd je reload, keď máš modul na reload, máme 130. $10,000 není úplne najhorší na svete, ale zasa, hej. Hold francúzska bitevka, keby bol broadside na 20 km, tak ho tam vymaže. Uvidíme, či druhý sústrel bude trošku lepší, vyzerá, že letí pekne. Tak ten už bol lepší, jednoznačne. Pekne. Keby som to mal možnosť zjednodušiť to moje rozprávanie, príde mi to ani nie ako japonské Yamato, ale povedzme ako taký francúzsky Vermont. Že keď sa tie delá trafia, tak jednoznačne to niekoho zabolí. Tam by som sa o tom nehádal. Ale musíte si dávať proste strašný pozor na to, kde s tou loďou ste, pretože s týmto sa odtiaľ sami od seba on tak nedostanete. Tak je to asi možno také akože, aby ste vedeli ten pocit z toho hrania no run, z tým broadside, do otočky, to je mohlo byť na šupu, či run spomalil. No chytil aspoň jednu. Neapol v smouku. Patria byčnutá. Run je proce, pretože nemá sa kam vytočiť. By som sa musel vytočiť len do vlastne strany, kde je kopec a dobyčová by sa presne ako tá Patria. Neapol bohužiaľ. 4 odrazy, preto som nechcel použiť práve výraz Yamato, lebo Yamato vzhľadom na vlastný kaliber, ako tomu je to fakt jedno. Aši Kishime už vonkoncom, kam sa trafí. Prípadne Satsume, bohužiaľ toto má v úvodzovkách len 431 mm. Masívny dostrel je teda vidno. A vidí, že stále sme v rohu a stále de facto akože tu doslova obstrelujeme nemákov, nikam sa nehrnie. Ten run neviem, čo teraz práve robil. On fakt vypol motor. Ja si myslím, že runík teraz dostane jeden pozdrav. Mám taký úplne neblahý pocit z toho, jak tam ostal stať. Tak to nejak som myslel, že to dopadne. Jako, ja si myslím, že to je jedna z tých krás tejto hry. Keď ti proste deviatkový krížnik ostane stať na broce proti jedenáctkovej bitevke s vypnutým motorom pre istotu, aby náhodou si sa nemusel si trápiť hlavičku, kam až namieriť. 27 000 do druhej Patrie, takisto. Rovno ukážka toho, že tá Patria není pancirovaná, ale AGKčko. Myslím, že v tomto prípade aj keby bola, tak jej to nepomôže. Keď je otočená broadside, v podstate. Z toho jemného 100 000 damage už máme 172 000 damage. Enemáci nám sem plávajú. Krásne broadside, jeden za druhým. Ďalší 14 000 skoro na Neapolovi. Alebo Neapole, Neapoli.
povieme na polke a bude to v pohode. Kto nám to odhalí? Všetci broadside. A nám to tu nemá kto svietiť. Z46 je bohužiaľ mimo. No, tam je Edgar. No. Edgar je prebustený Minotaur síce, ale furt je to do broadside akože križniček. Ľahkého charaktera. Tak nejak úplne. Takzvané extrémne ľahkého charaktera. Aby sa v podstate nepovedalo. Itakaz je dead, dobre. A, tam je to Yamato broadside. A, bolo, už nie je úplne. Keď je mŕtve dedečko, nik sa stále zakempený, dobre. Opätovne hovorím, normálne by som akože nadával na jeho herný štýl, ale vzhľadom na to, že včera som tú loď hral osobne niekoľkokrát po sebe. Viem, čo to spôsobilo, ako náhle sa proste hýbeš dopredu tam, kde sa nemáš hýbať s tou loďou. Lebo máš pocit, že si proste bitevka, ktorá to doslova, že sa vypustí von odtiaľ. Tak tým pádom doslova obetovávaš vlastnú loď, no to nie je úplne to, čo chceš, takže... Takže to, jak to Nyxa aktuálne hrá, tým, že nemáci mu idú doslova pod dela a pod ranu, je to absolútne v poriadku. Či to je veľká do Mizurky, ja si osobne myslím, že keby to VGčko lepšie vyrátalo, tak to nebude len jedna, hlavne ju tam vypne. No ja ma to mám teraz ide akože ukážkový broadside. Asi myslím, že toto bude hodne boleť. Oh, Vard Jamie. Ja ma toto stihlo vytočiť, hej. Škoda. Zadné delo so spojenými granátmi. Nik sa ho necháva, neho dožerú ostatní, dobre. Neápol pred nimi. No. 29 do Neapolu. Keby sa náhodou niekto chcel pozerať na pravohre na skore, tak už máme 290 tisíc. No. 2300 k tomu. Križníky samozrejme plávajú voči nám polka z nich broadside, pretože na druhej strane sú ďalšie bitevky. Kronštadt boom za 25 ďalších, takže 317 pre istotu. Aby nebolo niekomu ľúto. Výborne. Keď ne Kronštadt Neapol, tak Misery dojde sa pozrieť, aké je to fajn byť bokom. Skoro 11. Ono to stačí, 328, takže... Jako keby Nyx sa doklepával tie lode, tak tých kilo už tam je snad 6, ale... A, myslím, že toto stihol to dielo vystreliť dobre. Sice ho trafil a nezabil, lo. Tak, 335. Hezky. Neapol. Enemácka Patria, ktorá utekla radšej na kraj mapy. Sa na to už nevedela pozerať. Kronštadt. Nech sa prejsť to obi dvoma na tých 300 HPček. Tak kill číslo 4 a 342 tisíc. Tu nám zomre Neapol. Uvidíme na koho. Myslím, že ho to niekto doklepne, Anapolis alebo Chabar. No jasné. Tí majú rýchlejší reload. No a my sa ešte ideme pozrieť za enemáckou Patriou, či si z toho ešte niečo stihneme ukrojiť, kým tam príde to Colombo s Izumom. Letí nám to pekne. Pozri ho, 12 ďalších doma. Ešte dvoječka, 357 066.
To je skôr ako ktoré je finálne a ja ako musím povedať, že sú veci niekedy v tejto hre, kedy ja som to včera hovoril, že zrovna keď som toho začal hrať na streame, tak Nick sa mi pred streamom píše, že musí urobiť video na Patriu. Hovorím, ešte ne. Však ešte som ho ani nekúpil, nemal som ani ako. Nehral som to, a Nick sa výborný, ja som si spravil s tým rovno damage record, to máš video. Hovorím, no super. Hovorím, fajn. Tak, ešte to len došlo do hry a už sa s tým damage recordy robia. No, teraz poviem ale bez toho, aby ste teda akože teraz určite budete ochkať, aká je Patria úžasná, výborná, neviem čo. Je prvá informácia, ktorú vám poviem. Nixo mi napísal v tom texte. Mal som s tým 3 hry predtým, priemerný damage 90 tisíc. Ešte raz opakujem, 90 tisíc, 3 hry predtým, priemerný damage. Toto bola štvrtá hra obokovkata a podarilo sa mu toto. Dobre? Pokiaľ si pozriete môj záznam zo včerajšieho streamu, ja som mal s Patriou prvú hru tuším 110, druhú okolo 150, poslednú skoro 200, ale ten pocit hrania, vám hovorím, to ako francúzsky Vermont, doslova. Nie je to až tak pomalé, ale je to tak obrovské a tak ťarbavé, že fakt máte niekedy problém, pokiaľ na vás mierí niekoľko lodí naraz, máte problém proste si povedať, ja však som malá francúzska bitevtička, rýchla idem do prdele, no nepôjdete, s týmto proste neutečieš. To by si sa fakt musel akože otočiť niekde a utekať s boostom preč. Takže delá to má slušné, Republika plus jedna celá delová väža navyše, takže ako delá to má slušné. Tým pádom veľmi, veľmi dobre to kraja, križníky a všetko broadside-ové. To myslím, že ten kaliber je absolútne ideálny. Aj na TVČ je brutálny dostrel. Dokonca Pedro včera to hral proti mňa, mal to na sekundárky, ja mám taký dojem, že tých sekundárok odtiaľ vyletelo snáď 15 miliónov, takže teoretická šanca, aj keď opätovne opakujem, tá loď horí jak fakla. Nixon inak dopadol takto, 3400 Base Expo, bol 11 medzi 9, takže jednak aj to urobilo ten výsledok, že boli tam mať 9, predsa len ten run, ktorý sa postavil Broced a vypol motor, tak ten bol úplne fantastický. Tu máme všetko, komu čomu našupoval. Edgar išiel úplne na ranu, Rundu išiel predtým na ranu, takže tam máš na dvoch loďach 100 000 zadarmo doslova. Niečo málo zarobené. No a tu máme vlastne moduly klasika, to znamená prvé má ochranu sekundárok, potom má presnosť, spot, menšie oranie, na konci a reload. Reload je tam presne, pretože som vám povedal 30 sekúnd v základe, s tým reloadom je to 26, keď máte adrenalin rush, ako má Jean-Jacques Honor, tak určite Nixel to má, jasné. Tak tým pádom 22 sekúnd to ukazovalo včera mne. Keď som mal okolo, mám teraz len 20-30 tisíc HPčiek, takže 22 sekúnd bol v tomto prípade. Nik som mal robeného kapitána takto, ja to mám, ja nemám otáčanie veží, ja tam mám šupnuté práve odpálený tento skill. Ja mám takto klasické oko s adrenalinom, aby to bolo čím menšie horenie a fladovanie. Samozrejme, treba k tomu akože fakt dodať to, že je lepšie s tým strieľať z diaľky a treba sa vyhnúť blízkemu kontaktu. To je asi taký ten message z tohto videa, že berte to ako takú doslova, že mini recenziu na to patrí, že možno som neukázal pancier ako klasické a tieto veci, nemám čo by som k tomu povedal, pretože ja osobne som sklamaný, ja som fakt čakal, že to bude prebustená buržuň, ona je to vlastne prebustená repa. A tým pádom je to také akože ťažko padnejšie a to je jediná vec, čo mi na tom vadí, že ja mám práve preto rád Jean Barta a celá tá francúzska lajna mi strašne sedla, pretože tie lode sú rýchle, aj keď nemajú najsilnejšie dela, nemajú najväčšie kalibre, tak ty vďaka rýchlosti a vďaka tomu, že sleduješ tú minimapu, vieš kam máš ísť, vieš sa dostať niekomu na broadside, vieš mu tam ublížiť, dať mu ničivák, ideš ďalej, dá sa s tým robiť všetko možné. Patria není z tej kategórie rýchlych a ľahkých francúzskych lodí, je to fakt akože brutálna šupa na tom mori a tie delá sú a la Republika, takže kto máte repu v prístave, viete, že niektoré výstrely sú fakt strašne fajn a není s tým problém, neviem, či som tu dokonca mám nejaké video z repou 300 niečo tisíc zasa za minulú dobu, to určite nejaké bude, takže repa je fakt fajn na snajpenie, ale toto má ešte ako keby lepšie delá, len tým, že to viacej horí, tak na tejto lodi o to viacej musíte dávať bacha na to, kam sa s tým postavíte, ale inak ako nemôžem povedať, že by tá loď celkovo urazila. Jednak Nixov urobil s tým fantastický výsledok, takže Nixový klobúk dole, aj tým jednomákom, že mu to takto fajne darovali v niektorých prípadoch. No a čo k tomu dodať?
No napíšte do komentu teda, že čo si myslíte o Patrii, či ju chcete kupovať, nechcete kupovať, alebo či už máte v prístave a podobne, alebo či máte Republiku v prístave, či sa vám tie francúzske bitevky celkovo dobre hrali alebo nehrali. Skúste aj nejaký komentár, nech nejaká diskusia funguje pod tými videami. No a ja vám v tejto chvíli ďakujem všetkým za pozeranie, Nixovi ešte raz ďakujem veľmi pekne za poslanie takéhoto úplne exkluzívneho replayu hneď v prvý deň po update, takže úplná šupa a my sa počujeme a vidíme na streame, takže majte sa krásne, píšte básne a zatiaľ čus, pa.